Pred nami pruské ženy. Zvítok za nami 21:81 a 19:42, takže veľký rozdiel medzi zostrekmi pruské ženy. Vieš to vyskúšať a dokázať? Takže nebol zašrobovaný spoj. Mrzí nás to aj tak s tým časom. Drží to? Chceš záviť, že? No, ale zašrobované to bolo, držať by to držalo. Neviem, čo hovoria presne pravidlá, ako sa citujú. Musí byť zašrobovaný, nie zaseknutý. Dobre, takže 21:81 a 19:42 sú pravý a ľavý, ale píšeme bohužiaľ Dčko.